Ako sa vyhnúť tenisovému lakťu od počítačovej myši? Volám sa Roland Habara a špecializujem sa na bolesti pohybového aparátu, vrátane tetany a migrén. Všetky informácie nájdete na www.masažnaterapia.sk. Tenisový lakeť je taká moderná diagnóza a objavuje sa často tam, kde sa objavujú pohybové stereotypy, hlavne teda pohybové stereotypy predlakťa. Často sa obviňuje z tenisového lakťa jeden sval, extensor carpi radialis brevis, ale pravdou je, že vlastne on je jeden zo svalov, ktorí sa pripájajú do úponového systému, ktorý keď rozbolí, tak to označujeme za tenisový lakeť. No, tenisový lakeť, ako sám názov napovedá, majú tenisti, podľa toho to vzniklo a vlastne popisuje sa tým fakt, že tí tenisti neustále vlastne s tou rukou robia pohyby, ktoré ten úponový systém rozdráždia, ono sa to natrlinkuje, zapáli sa to a bolesti sú úporné, neprechádzajú, rehabilitácia trvá strašne dlho. To je zároveň aj odpoveď na otázku, že čo s tenisovým lakťom? A zase my sme lepší terapeuti ako biznismeni, ako ostatní, tak my každému povieme, no môžete skúsiť toto a toto a potom potrebujete strašne veľa trpezlivosti. Lebo keby bola nejaká metodika jednoduchá na tenisový lakeť, čo je vlastne chronický únavový problém úponového systému, tak ten, kto tú metodiku má, je miliardár. By ho tenisti vyvážili zlatom. Ale pravdou je to, že je za tým pohybový stereotyp a pokiaľ sa ten pohybový stereotyp neodstráni a pokiaľ sa nepočká pol roka a rok, tak sa vám tenisový lakeť neukludní. Niekedy to zájde až tak ďaleko, že sa do toho musia pichnúť kortikosteroidy. No a teraz, tenisové lakeť to nie je problém len tenistov, ale takisto ľudí, ktorí majú pohybové stereotypy súvisiace s predlaktím. Čiže napríklad ľudia, ktorí uťahujú niečo veľkými kľúčmi a podobne. Ľudia, ktorí robia toto takto rukou, čiže stabilizuje sa vlastne poloha ruky, zápestia oproti predlakťu. Takže u niektorých to proste vyvolá tenisové lakeť a potom sa to ide, neviem ako vtipne a ešte vtipnejšie riešiť. No a čo sa zase tiež stáva, tak sú ľudia, ktorí si nadobudnú, naonobia tenisový lakeť prácou s myšou. Lebo prečo? No lebo tú ruku mám takto, v tejto polohe, ona je vlastne to zápestie pod gravitačnou ťažou, čiže aby mi nepadala tá ruka dole, ja musím mať vlastne stále aktivované svaly, ktoré držia predlaktie, čiže hlavne teda extensor carpi radialis brevis. Ten mi stále vyvíja ťah túto na úpon, ten úpon tomu odoláva mesiace, roky a potom sa jedného dňa zblázni, zapáli sa to, opuchne to a bolí to a už neviete s tou rukou urobiť nič. A aby sme mali nejakú prevenciu, tak zase, pokiaľ sa pracuje s myšou, tak my nevieme tú myš úplne odstrániť. Čiže projektanti a ľudia, ktorí pracujú za počítačom všeobecne, jednoducho pracujú s myšou. Čo sme tu s kolegom vymysleli a čo teda nám v praxi funguje pri ľuďoch, ktorí majú prácu na počítači a prácu s myšou, tak vlastne zase zmena pohybového stereotypu. Lebo vlastne tenisový lakeť je taký typický príklad pohybového stereotypu alebo toho, kam vedie pohybový stereotyp. Takže ak sa dá, tak potom, pokiaľ máte myš a máte ju teda horizontálnu, tak dá sa kúpiť vertikálna myš. Ono vám to zase bude chytať trošku tieto svaly na tejto palcovej strane, čiže nedá sa úplne vyhnúť stereotypu, ale tieto tu si trošku viacej oddychnú, lebo už nebudú pod gravitačným pôsobením toľko. Čiže dá sa kúpiť horizontálna myš. Dajú sa kúpiť také 3D myši, ktoré vám tú ruku vlastne fixujú trošku v inom postavení ako tá klasická jednoduchá myš. A potom ďalej sa dá pracovať, ja neviem, ak sa dá jeden deň, sa dá používať touchpad. Na týchto, na lapťakoch to je, vlastne taká tá podložka, kde sa prstom hýbe a vlastne pohybuje sa kurzorom. Čiže princípom toho, ako sa vyhnúť vlastne tenisovému lakťu z myši, je zmena pohybového stereotypu. To znamená, môžete dokonca meniť myši, jeden deň horizontálna, druhý deň vertikálna, tretí deň touchpad. Ak sa dá použiť, povedzme, pero, alebo na chvíľu len klávesnica, alebo ak sa dá použiť ľavá ruka, úplne super, ale málo kto to zvláda. Čiže zmeniť pohybový stereotyp. Dokonca sú potom už také balančné podložky, dáva sa to pod ruku, takisto o to sa dá oprieť, ale pozor. Pokiaľ na tej balančnej podložke budete mať tú ruku zase týždeň alebo mesiac v kuse, tak zase je v stereotype. Čiže ak chcete s týmto robiť, tak hovorím, pekne sa to dá,
ale musí sa najlepšie v krátkych časových úsekoch, to znamená, dokonca niektorí to robia po hodinách, hodinu robí s vertikálnou, hodinu s horizontálnou, hodinu, ja neviem, s touchpadom a podobne. To už zase treba si zvážiť, že či som schopný vôbec niečo takéto, ale čo treba pochopiť, že zmena pohybového stereotypu vedie potom k ochrane vlastne tohto predlaktia. A my sme tu koľko razy naozaj vyriešili tie tenisové lakte u takýchto ľudí len tým, že si namiesto horizontálnej myši kúpili vertikálnu, oni nám potom po 2-3 týždňoch prišli a povedali, viete čo, ešte ma to boli, ale už je to lepšie. Hovorím, však áno, už to toľko nezaťažujete. No a potom byť veľmi trpezlivý a dá sa trošku tento predmetný systém svalový vytierať, naolejujem akýmkoľvek mazadlom a vytláčam to riadne smerom k úponu, hlavne na večer, aby to v noci trošku regenerovalo.